Tak samozrejme nemôžeme byť spokojní, nakoľko sme chceli minimálne bodovať a myslím si, že pri dôslednejších veciach sme si ten bod možno aj zaslúžili. Do gólu sme hrali, dovolím si tvrdiť, veľmi organizovane, na čo sme počas celého týždňa pracovali a jednoducho možno pred tým prvým gólom tam bol na polke ihriska faul a na to sa nejdeme vyhovárať. Myslím si, že pred tým druhým gólom nám padla koncentrácia. Dovolím si tvrdiť, že tam sa ten zápas zlámal a ak by sme to do polčasu dotiahli na 1-0, respektíve 0-0, tak možno by to bolo iné. Za pochvalu stojí, že tí chalani sa nezložili, že sme ukázali druhý polčas morálne volové vlastnosti a že sme išli za tým vyrovnaním. Myslím si, že sme mali výborné prechodové fázy. Len nás zradila finálna tretina ihriska, kde sme neboli až tak kvalitní a pri jednej strane na bránu sme to jednoducho nezvládli, ale hovorím, možno tomu zápasu byť dnes. Kebyže nám nepadla koncentrácia, tak možno by sme ten bod zobrali. Tomáš, Bratislavská televízia. Nejdem sa spýtať na hodnotenie tej jesennej časti Spolárska, keďže ste pri mužstve krátko, ale skôr už ten pohľad na tú jarnú časť, lebo potenciálne, ak by zajtra Košice uspeli, tak budete zimať na poslednom mieste, tak možno ako to tu vnímate a čo možno zmeniť, vylepšiť cez tú zimnú časť, na čo sa zameriať? Tak, je to samozrejme nepríjemná situácia, ale bohužiaľ to je realita a my si to budeme musieť zanalyzovať čo v najkratšom čase, budeme musieť vhodne doplniť káder a jednoducho popracovať, ako som už spomínal, hlavne na tých prechodových fázach, na tej poslednej tretine ihriska, lebo myslím si, že dnes sme hrali defenzívne, organizovane veľmi dobre. Veľmi dobre, Trnavu sme do šanci nepúšťali až na tých pár výnimiek a musíme sa zlepšiť smerom do ofenzívy. Pri svojom príchode, či ste s vedením klubu nejako sa aj bavili o tom, že či máte nejaké záruky, že prídu noví hráči do týmu a podotázka, že na aké pozície si viete predstaviť ten príchod? Tak môžem povedať, že u nás skončili už momentálne Marek Švec a Marek Fabry. Určite budeme hľadať hrotového útočníka, určite budeme hľadať stredného obrancu a ostatné pozície sú otvorené, ale určite verím a aj viem, že ten káder doplníme v zime.